Мацко, všetko v poriadku? Hej, hej. Čo? Určite? A neviem, či vyhrá Portugalsko alebo Anglicko. Zatiaľ je to 0-0. Aha. A hrá tam ten pekný futbalista, čo má za ženu tú španielskú modelku? Myslíš Ronaldo? Uh-huh. Hej, ten hrá za Portugalsko. Uh-huh. No tak potom vyhrá to Španielsko. Portugalsko. Či Portugalsko, no jasné, Maco, Maco, Maco. On je najlepší na svete. Prosím ťa, Dianka, takto to nefunguje. Rozumieš, to je oveľa komplikovanejšie. Celá veda. Aj futbaloví analytici tvrdia, že vyhrá Anglicko, alebo bude remíza. A vidíš si teraz, ako fantasticky vyzerá? Počúvaj ma, on je najkrajší futbalista. Určite vyhrá Španielsko. Portugalsko. No tak Portugalsko, určite vyhrá. Pozri, tento manekín hrá za Anglicko. Páči sa ti? Tento? Že to škaredý. No, vidíš, a v posledných troch zápasoch strelil 5 gólov. No, to bola náhoda. Že to vôbec nie je môj typ. Ronaldo, to je môj. za čo hra? Za Portugalsko. No tak určite vyhra Portugalsko. Gol. To je môj typ. Kto dal? Tvoj fešáčik. Sedí to hovorila.